Dnešná tajná návšteva inkognita poteší ako ženské, tak aj mužské publikum. Okrem toho, že sa Košičan Martin Koči venuje príležitostnému modelingu, je to aj mimoriadne úspešný automobilový pretekár. Ako Martinov otec, tak aj jeho strýko sú v slovenskom motoristickom svete ako doma. Je teda jasné, po kom zdedil tento fešák lásku a talent k automobilovej rally. Hoci to od neho nikto nevyžadoval, našlo si ho to samé. Je to náročné obdobie pre vás ako pre športovca? Je to určite náročné obdobie, hlavne kvôli tomu, že sme všetci čakali, že budeme mať sezónu a boli sme pripravení a v podstate nám zrušili ten prvý pretek sezóny úplne, že tesne predtým. Čiže je to náročné, pretože nemáme naplň činnosti a budeme čakať teda, kedy sa to nejakým spôsobom vykryštalizuje. Čo teda s voľným časom? Tak snažím sa udržiavať vo forme a snažím sa možno aj nejako rozmýšľať dopredu, aké sú možnosti toho, čo budeme vedieť ďalej robiť a sám som zvedavý. Jazdeniu by sa chcel venovať čo najdlhšie, ale uvažuje aj nad plánom B v prípade, že by mu to nevyšlo tak, ako si to predstavuje. Možno by sa mohol venovať modelingu, do ktorého si občas odskočil. To bolo dávno veľmi, keď som študoval v Prahe, bol som na Erasme, tak to bola oslovila jedna agentúra a mal som s nimi nejaké spolupráce, ale potom to nešlo nech sklbiť vlastne s mojou kariérou v športe. Juj, škoda, fotoaparát ho celkom môže. Čo poviete, dámy? Nechýba vám táto sféra? Určite som rád, že som tam, kde som. A s tou sférou, s tou modelingou som sa nikdy nejak veľmi nestotožnil, aký bolo to zaujímavé, určite mi to dalo nejaké skúsenosti a stretol som zaujímavých ľudí, čiže neľutujem to, ale nenašiel som sa v tom. Prečo? Tak prišlo mi to byť také, neviem, aby som neurazil nikoho v tej branži, pretože naozaj tiež to majú náročné, ale ja možno sa viacej vidím v tom, kde je viacej toho pohybu, tak by som to nazval. Pohybu myslím športového a dynamiky a týchto vecí. A čo na seba tento mladý Košičan ešte prezradí, sa dozviete už dnes večer. Petra Poláčiková, Televízia JOJ.